zabitý invalidný dôchodca. 45-ročný muž išiel niekoľko metrov v protismere a búral do všetkého, čo mu stálo v ceste. Jedno z aut dokonca po silnom náraze skončilo prevrátené na boku. Dve ženy skončili v nemocnici. Zrejme na kaskadéra sa zahral 45-ročný invalidný dôchodca, ignoroval kolónu aut čakajúcu na križovatke a cestu si chcel skrátiť jazdou v protismere. Ako prvý na ňo doplatil manželský pár vo Felícii, akákoľvek snaha vyhnúť sa zrážke bola márna. Ja som myslel, že sranduje, keď je oproti mne, tak ja som trošku stihol strhnúť volant, ale to, keď je 5 metrov od vás, tak nestačíte reagovať. Takže... Arogantný vodič vôbec nezastavil, ponáhľal sa preč, no po pár metroch nasledoval ďalší náraz rovno do auta mladomanželov. Pokračoval potom ďalej na hlavnú cestu, nehľadil na nikoho a tí išli od Brezna na tej Kii. No on ich chytil a prehodil ich na ľavú stranu. Keď muža policajti vytiahli z auta, ledva stál na nohách. Hoci tvrdil, že nič nepil, skúška na alkohol potvrdila presný opak. Šoféroval z viac ako 1,5 promile alkoholu v krvi. Nepýtajte sa. Odpovedal som všetko, čo som chcel. Je v tomto prípade viacero, no rozhodujúcou príčinou bola práve jazda pod vplyvom alkoholu. Nie len, že pred jazdou pil, no podľa svedkov išiel aj poriadne rýchlo. Iba zázrakom nikoho vážne nezranil. Dve ženy z havarovaných aut odviezla sanitka na ošetrenie do nemocnice, no ide iba o povrchové zranenia. Vodičovi bol na mieste nehody zadržaný vodičský preukaz. Z Banskej Bystrice pre televíziu Katarína Kováčiková.